Čauky mňauky, zde Envas Myšík a dnes mám pre vás nachystanú jednu pascu v otvorení, je to Rubinsteinová pasca, alebo takto sa to volá. Videl som, že sa vám páčili aj tie predchádzajúce také, že traps, opening traps, alebo teda pasce v otvorení, takže som opäť nejaké pre vás našiel a poďme sa spoločne na ne pozrieť. Rubinstein bol inak poľský šachista, fantastický, napísal aj nejaké knižky vlastne vyšli, skvelé partie má, dokonca veľa aj veľmajstrov odporúča, že pozrite si a učte sa z Rubinsteinových partií a naozaj jeho skvosty, ktoré sa mu podarilo počas života vytvoriť, sú zapísané veľkými písmenami v šachovej histórii. Ale teraz sa poďme pozrieť na tzv. Rubinsteinovú pascu. Budeme bieli. Otvorenie je v zásade veľmi, veľmi nejaké také štandardné, že nič zásadné sa ako keby nedeje. Obidvaja vyvíjajú svoje figurky, spravili rošádu, veža ide na stĺpec na C1, veža na E8, dáma C2. Teda nič zatiaľ nejaké dramatické nebadať. Tu v tejto chvíli vymeníme pešiaka. Strelec ide na D3, teda povedzme tuto si bieli chystá nejakú batériu s prípadným útokom. Čierny vlastne si posiluje to centrum C6, aby chytil toho pešiaka na D5, no a potom možno asi bude mať nejaký plán, možno ustúpiť s tým jazdcom, niekde aktivizovať strelca a tak ďalej a tak podobne. Bielý robí rošádu, lebo samozrejme rošádu ešte nemal hotovú a treba ju mať spravenú. No a tu prichádza práve ten kľúčový moment a tá myšlienka, ktorú môžete využiť veľmi nebezpečným a nepríjemným spôsobom, pretože tu sa môže ten čierny trošku ako keby nejak tak, jak by som to povedal, ulakomiť, pretože sa tu vyslovene pýta niečo také, že jazdec na E4, na E4 je to veľmi lákavé, nakoľko čierny teraz ohrozil strelca na G5, to znamená, bieli to musí nejak riešiť, výmena toho strelca, to by asi sa páčilo tomu čiernemu. No a zároveň ten jazdec vlastne obsadzuje krásne centrálne pole, kde ešte aj krytý pešiakom a blokuje vlastne celú túto diagonálu, kde je, alebo batériu, kde je strelec s dámou nachystaný. Takže je to veľmi, veľmi taký atraktívny postup. Zároveň ten jazdec možno smeruje na F6 a tým pádom by ešte posilnil toho jazdca na E4. No a tu spraví teda bieli takú vec, že s tým strelcom teda on sa neprepláši, nebude to meniť, ale ustúpi na F4. Ustúpi na F4 a teraz to vyzerá také, že ten bieli tu má trošku tie figurky ako keby paralizované. Ten jazdec na E4 stojí veľmi dobre. Samozrejme, pokiaľ by bol bielý na ťahu, tak ten jazdec je 3-krát ohrozený a je iba 1-krát vlastne krytý s týmto pešiakom. Takže opäť lákavá možnosť, keďže už aj ten čierny má obsadený stĺpec a tak ďalej a tak podobne, tak veľmi lákavá možnosť je vlastne toho jazdca na tom E4 brutálnym spôsobom podporiť a druhým pešiakom na F5. No a teraz je to dosť nepríjemné, lebo keď ten jazdec by vyhodil napríklad jazdca na E4, tak ho vezme pešiak a je to ešte aj navyše vidlička, čo je v podstate úplne nepripustné. No a keby ho vyhodil strelec, no tak opäť to vyhodí pešiakom, asi tým F-kovým by to zobral, si myslím, alebo možno aj D-čkovým, to je jedno. No a je tu ohrozený jazdec, má vlastne pekné centrum a je to dosť nepríjemná situácia pre toho bieleho. Proste to centrum predsa len ovládol svojím spôsobom ten čierny. Ale tu prichádza doslova taká tá pasca, alebo ten ťah, po ktorom toho čierneho obleje pot a môže sa vzdať. Ja zastavím teraz video, alebo teda chvíľku preruším, počítam do troch, skúste si ho vy zastaviť a porozmýšľať nad tým, že čo by to mohlo byť v takejto kvázi štandardnej pozícii tesne po otvorení. Raz, dva, tri. No a ja verím, že jak ste si to zastavili a porozmýšľali nad tým, tak sa vám tam možno niekde myhlo a niekde ste tam možno našli takú fintičku, že v tejto chvíli ten biely jednoducho vezme jazdcom na D5 pešiaka a to je pre toho čierneho doslova jak ľadová sprcha, pretože zrazu ten jazdec je ohrozený, zrazu ten jazdec na
D5 teda chce vymeniť aj kľudne už toho strelca, už má pešiaka, centrálneho pešiaka sme získali, takže zrazu tá pozícia toho čierneho sa doslova rozpadá. OK, keď sa nad tým čierny veľmi nejakým spôsobom hlbavo nezamyslí, tak toho jazdca vyhodí. No a teraz prichádza ten finálny úder, nachádzame sa iba v 14. ťahu. A to je strelec na C7, práve ten strelec, ktorý ustúpil z toho G5, aby sa mohol presunúť práve na C7. A vtip je v tom, že dáma na D8 je v tejto chvíli obkolesená vlastnými figurkami, je chytená vo svojom vlastnom tábore, no a čiernemu neostáva nič iné, iba teda toho strelca zrejme vyhodiť. Čierny prichádza o dámu a biely partiu poľahky vyhrá. Takže toto je Rubinsteinová pasca, ktorú môžete vyskúšať. Tento motív je samozrejme dobré si to tak jedným očkom čeknúť, že či to naozaj všetko vychádza, že či naozaj ten čierny má okolo seba tie figurky, ktoré vlastne tú dámu ako keby blokujú. Inak veľmi, veľmi podobná partia, alebo podobná tá pasca mi, čo si tak spomínam, tak Fischer s Ešerským takto vlastne Ešerskému chytil dámu pre zmenu, myslím, že to bolo jazdcom niekde na E6. Aj som tú partiu, myslím, ukazoval v nejakých starších videách, takže veľmi taký akože podobný motív, ale na trošku iný zase štýl. Možno sa aj Fischer touto partiou inšpiroval, keď sa na toho Ešerského chystal, to netuším, ale možno vy to budete vedieť a napíšete mi v komentároch. Takže ešte raz, jazdec vyhodí na D5 a po zoberať jazdca, alebo po tej chvíľkovej dočasnej obeti chytáme dámu, ktorá je zakliesnená v tábore čierneho. Priatelia, ja verím, že sa vám táto pasca páčila, že možno aj vďaka nej vyhráte nejakú partiu. Pokiaľ sa vám aj video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky!